bude plán, ako zarobiť 3000 eur mesačne online aj pre úplných začiatočníkov na sieťach. A prevediem ťa cez 4 tipy, aby si sa tam dostala. Ahoj, som Natália Powerová a vítam ťa na mojom YouTube kanále. Tu vytváram priestor pre podnikateľky a všetky odhodlané ženy a mužov, ktorí sa rozhodli využiť silu sociálnych sietí a online marketingu na dosiahnutie pravidelného príjmu. Ak si jednou z nich, určite klikni nižšie a prihlás sa na odber tohto kanálu, pretože nie len dnes, ale aj v budúcnosti ti budem doručovať to najlepšie z podnikania, motivácie a zo sveta sociálnych sietí. Tak poďme na to. Začneme s prvým tipom. Tip číslo 1. Marketing. Začnime hneď vecou, na ktorú nemôžeme zabudnúť. Marketing. Môžeš mať ten najlepší produkt na svete, ale ak o ňom nikto nevie a ľudia nevedia, že existuje, bude pre teba veľmi ťažké ho predať. Ale budem úprimná. Nemusíš mať desiatky tisíc sledovateľov na sociálnych sieťach na to, aby si mala úspech pri predaji svojich produktov a služieb na internete. Chcem ťa povzbudiť a zároveň ti povedať, že úspech v online predaji nevyžaduje obrovskú armádu fanúšikov či sledovateľov na sociálnych sieťach. Mnohí si myslia, že bez tisícok lajkov a sledovateľov na Instagrame či Facebooku sa nedá v podnikaní preraziť. Ale pravda je taká, že skutočný úspech sa ukrýva v schopnosti osloviť správnu cieľovú skupinu a budovať si s ňou silný vzťah. Či už máš 100 alebo 10 000 followerov. Poviem ti príbeh z vlastnej skúsenosti. Keď som sa prvýkrát pustila do sveta online biznisu, tak moje meno nebolo nikomu známe. Nemala som na sociálnych sieťach žiadnu výraznú prítomnosť ani nejakú vyprofilovanú osobnú značku. Napriek tomu som sa odhodlala a vydala na cestu podnikania, ktorá bola všetkým okolo mňa vnímaná ako riskantná a od ktorej ma v podstate rodina aj kamaráti odhovárali. Ale vieš čo? 18 mesiacov od štartu som dosiahla príjem 3000 eur mesačne len z predaja mojich služieb a online kurzov. A to bola len začiatočná čiara, ktorú som odtedy už dávno prekročila. Verím, že tento príklad ti poslúži ako inšpirácia a ukáže, že aj ty môžeš dosiahnuť úspech, ak sa nebudeš bať postaviť tvárou v tvár výzvam, ktoré prináša online podnikanie a marketing. Nie je to len o počte sledovateľov, ale je to o kvalite obsahu a o vášni, za akou sa venuješ svojmu podnikaniu a od schopnosti nadviazať skutočný dialóg so svojimi zákazníkmi. Tip číslo 2. Vytvor a predávaj digitálny produkt. Na mojej podnikateľskej ceste som si uvedomila, že vytváranie a predávanie digitálnych produktov, ako sú e-booky, kurzy, je tým najlepším spôsobom, ako dosiahnuť stabilný príjem online, ktorý dokáže dokonca prekročiť moje príjmy z osobných konzultácií 1 na 1 a práci na individuálnych projektov pre klientov. A to nehovorím ani o tom, koľko voľného času navyše pre mňa a moje záujmy mi predaj digitálnych produktov priniesol do života. Vždy som chcela podnikať, ale nevedela som v čom. Ešte predtým, než som sa dostala k marketingu a digitálnym produktom, tak som premýšľala o výrobe fyzických produktov. Konkrétne o luxusných drevených mačacích búdok a škrabadiel. S priateľom, ktorý je vyučený stolár, sme vyrobili prototypy a začali hľadať dodávateľov a materiály. Avšak po mesiacoch investovania času, energie a peňazí do materiálu, náradia, baliacich materiálov a vymýšľanie brand identity sme si uvedomili, že na tento druh podnikania nemáme dostatočný kapitál. Okrem toho by výroba fyzických produktov bola veľmi náročná na zdroje a logistiku. A už vtedy som sa venovala marketingu, ale ešte som sa ním neživila. Prechod na marketing a digitálne produkty bol pre mňa zlomovým okamihom. S digitálnymi produktami nemusíš riešiť skladovanie, výrobu ani dodávku, čo znižuje náklady a komplikácie spojené s fyzickými produktmi. Navyše som celý proces môjho online podnikania dokázala čo najviac zautomatizovať. Pomohlo mi to priniesť do môjho života pravidelný príjem, ktorý sa neustále zvyšuje a pravidelne mi chodia objednávky za moje programy, e-booky či kurzy, aj keď nie som práve pri počítači, ale som napríklad na prechádzke, alebo som v obchode, alebo sa maznám s mojou mačkou v posteli a pozeráme filmy. Tvoje životné skúsenosti, zručnosti a vášne sú neuveriteľne silné aktíva, o ktoré sa môžeš podeliť s ostatnými a premeniť ich na produkt, ktorý môže vytvoriť tvoje stabilné online podnikanie, ale iba ak vieš ako na to. A nehovorím to len ja. Odborníci po celom svete predpovedajú, že e-learning odvetvie dosiahne do roku 2028 hodnotu $1 bilión. Je to jedno z najrýchlejšie rastúcich odvetví a s ním prichádzajú obrovské množstvo príležitostí. V dnešnej dobe
dobe sa ľudia stále viac a viac učia z online zdrojov namiesto tradičných kníh a učebníc. Hľadajú niekoho, kto nielen prešiel týmto procesom, ale má aj reálne skúsenosti a úspech, ku ktorému sa túžia dostať aj oni. Úspešne a ziskovo môžeš predávať kurzy či e-booky z rôznych odvetví, ako je life coaching, záhradkárstvo, pletenie košíkov, marketing a predaj, varenie, fitness, maľovanie a čokoľvek iného. Aj ty teda môžeš vziať svoje know-how a premeniť ho na digitálny produkt, ktorý sa bude predávať prakticky sám a zabezpečí ti pravidelný príjem na autopilota. Napríklad, ak si fitness trenérka, tak môžeš vytvoriť 12-týždňový program pre zaneprázdnené mamičky, ktoré sa chcú dostať naspäť do formy po pôrode. Alebo ak maluješ a predávaš obrazy, môžeš svoj príjem navýšiť tak, že začneš ľudí učiť o tom, ako začať malovať určitou technikou, aké pomôcky k tomu budú potrebovať a všetky potrebné informácie a postupy dáš do online programu, ktorý vytvoríš. Alebo ak si koučka, ktorá sa venuje téme hojnosti v živote a individuálne spolupráce jeden na jeden ťa vyčerpávajú, daj svoje skúsenosti, ktoré dávaš ľuďom na individuálnych sedeniach, do nejakého online kurzu, ktorý budeš následne predávať cez webinár a budeš mať tak príjem navyše a nebudeš musieť robiť tak veľa individuálnych konzultácií a získaš späť čas, ktorý ti podnikanie vzalo. Takže môj tip číslo 2 pre teba, ak už podnikanie máš, alebo ešte sa len chceš vydať na cestu online podnikania, je preto jasný. Začni s digitálnymi produktami. Sú efektívne, vyžadujú minimálne počiatočné náklady a otvárajú dvere k neobmedzenému počtu potenciálnych zákazníkov. Využi teda svoje zručnosti a znalosti a premeni ich na niečo, čo môže priniesť hodnotu iným a zároveň ti prinesie stabilný príjem, tak ako sa to stalo aj u mňa. Začni vytvárať a predávať digitálne produkty. Tip číslo 3. Pozývaj ľudí do svojho funnelu a nie na klasickú webovú stránku. Teraz prichádza na rad ďalší dôležitý krok v mojom podnikateľskom príbehu. Rozhodnutie prejsť na predajný funnel namiesto klasického webu. Klasické webové stránky, ktoré všetci poznáme, sú plné rôznych informácií, no často im chýba schopnosť generovať predaj. Mnohokrát sa stáva, že potenciálny zákazník príde na stránku, no stratený v množstve informácií a možností jednoducho odíde bez toho, aby uskutočnil akúkoľvek akciu. Výsledkom je teda stratený predaj a príležitosť. No na druhej strane, predstav si funnel ako toho najlepšieho predajcu, ktorý prevedie návštevníkov tvojej stránky po jedinečnej ceste. Ceste, ktorú musia prejsť od prvého stretnutia s tvojim podnikaním až po to, aby sa stali platiacimi zákazníkmi. A to všetko automatizovanie s minimálnym úsilím z tvojej strany. Predstav si, že tento virtuálny predajca je vždy pripravený a ochotný privítať každého, kto zavíta na stránku. Je to niekto, kto je vycvičený na to, aby pochopil potreby návštevníkov a dokázal im ponúknuť to, čo práve hľadajú. Nejde len o automatizovaný systém, ale o premyslený predajný proces, ktorý je navrhnutý tak, aby každý krok viedol k posilneniu vzťahu medzi zákazníkom a tebou a tým aj k zvýšeniu predajov. Vytvorenie predajného funnelu znamená vybudovať cestu, ktorá je navrhnutá s jediným cieľom: transformovať náhodných návštevníkov na verných zákazníkov. Začína to prvým kontaktom, kedy sa návštevník dozvie o tvojom podnikaní. Následne sa pomocou rôznych marketingových nástrojov, ako sú napríklad e-booky, webináre alebo vzdelávacie videá, zvyšuje ich záujem a poskytuje sa im pridaná hodnota. Postupne ich to vedie k rozhodnutiu uskutočniť nákup. A to všetko v priateľskej a nenútenej atmosfére, ktorá buduje vzťah a dôveru. A to všetko sa deje neustále non-stop na pozadí, zatiaľ čo ty sa venuješ iným veciam a ďalej rozvíjaš svoj biznis. V dnešnej dobe, keď je konkurencia na každom kroku a zákazníci sú bombardovaní nespočetnými reklamami, je dôležité nájsť spôsob, ako sa odlíšiť. Predajný funnel je práve tým nástrojom, ktorý ti umožní vyčnievať z davu, prilákať pozornosť a premeniť záujem na skutočné konverzie. Pokiaľ sa teda chceš dostať na pravidelný príjem 3000 eur mesačne a viac, musíš používať predajné funnely. Tip číslo 4. Budovanie databázy e-mailových kontaktov. Ak by som si mala vybrať vec, ktorá bola a stále je najzásadnejšia pre moje podnikanie a ktorá mi generuje najviac peňazí, tak to bude budovanie e-mailovej databáze mojich ideálnych zákazníkov. Ani neviem opísať, ako moc je toto dôležité a kľúčové, ak chceš uspieť v podnikaní.
Možno sa zamýšľaš nad tým, prečo je takýto zoznam tak dôležitý. Začneme teda od úplného základu, dlhodobého vzťahu. Nie je to iba o posielaní e-mailov, ktoré by sa zameriavali výhradne na predaj. V skutočnosti ide o niečo hĺbšie. Jeff, jeden z mojich mentorov, mi vždy pripomínal, že rast podnikania je úzko spätý s budovaním dôvery. A ako sa to dá vôbec dosiahnuť? Jednoduchá odpoveď znie: prostredníctvom pravidelného e-mailového kontaktu. Tieto e-maily sú akýmsi prepojením, ktoré ma spája s ľuďmi, ktorí majú záujem o to, čo robím a o to, čo im ponúkam v podobe hodnotného obsahu, ktorý im pravidelne posielam. To ma privádza ďalej k dôvere a hodnote. V e-mailoch by sme nemali len neustále propagovať nové produkty alebo služby. Mali by sme sa zamerať na to, aby sme do života našich zákazníkov priniesli niečo cenné. V dávaní bez očakávania okamžitého zisku sa skrýva najviac peňazí. Takýmto hodnotným obsahom môže byť užitočný tip, nejaký zaujímavý trik alebo jednoducho inšpirujúci príbeh teba alebo úspechu tvojich klientov. Keď zákazníkom poskytneš niečo cenné zadarmo, vybuduješ si cestu k ich dôvere. E-mailový zoznam by nemal byť len bezduchým hromadením kontaktov. Má to byť o budovaní osobných vzťahov. A ako na to? Personalizáciou obsahu. Keď píšeš e-mail, môžeš osloviť čitateľa priamo menom, čím vytvoríš pocit osobitnejšieho a priateľskejšieho prístupu. Informácie o zákazníkoch sú nepostradateľné. Keď teda získaš dôležité údaje o tvojich zákazníkov, vieš lepšie cieliť tvoju ponuku. Ak poznáš ich potreby a záujmy, vieš im poskytnúť presne to, po čom túžia. To vedie k väčšej spokojnosti zákazníkov a ich väčšej pravdepodobnosti, že sa k tebe budú opätovne vracať. A prečo je dôležité budovať e-mailovú databázu a nestačí len zbierať followerov na sieťach? No je to preto, že na sieťach ako je Facebook, Instagram, YouTube či TikTok, tak tam zoznam tvojich fanúšikov nevlastníš. Ak sa platforma rozhodne zo dňa na deň zmeniť algoritmus alebo ti z nejakého dôvodu zablokuje profil, tak si navždy prišla o spojenie s tvojimi fanúšikmi. Na druhej strane ale databázu e-mailových kontaktov vlastníš ty a máš tak plnú kontrolu nad spojením s tvojou komunitou. A preto je e-mailová komunikácia nadradená nad všetkým. Na záver by som chcela povedať, že na začiatku nemusíš mať obrovský e-mailový zoznam. Každý z nás začína od nuly. Ale to, čo skutočne zaváži, sú hodnoty, ktoré prinášaš. A to je moje tajomstvo úspechu. Budovať vzťahy a predávať hodnotu. Pretože keď dávaš, získavaš späť oveľa viac. Preto prosím, buduj svoju e-mailovú databázu kontaktov na tvojich potenciálnych zákazníkov. Je to tá najdôležitejšia vec, pokiaľ chceš pravidelne zarábať 3000 eur mesačne a viac. Takže toto boli 4 tipy, ako v roku 2024 začať zarábať 3000 eur mesačne z online podnikania a verím, že si získala veľké množstvo inšpirácie a dáš sa hneď do akcie. Ak sa ti toto video páčilo a prišlo ti hodnotné, budem vďačná za tvoju podporu. Stačí, keď klikneš nižšie na tlačidlo like a prihlásiš sa na odber môjho kanála. Tvoja podpora je pre mňa hnacou silou, ktorá ma motivuje tvoriť obsah plný užitočných informácií a nových pohľadov na podnikanie na sociálnych sieťach. A aby si nezmeškala žiadne novinky, aktivuj si notifikácie jednoduchým kliknutím na zvonček vedľa tlačidla odberu. Takto budeš vždy medzi prvými, kto sa dozvie o mojich najnovších videách a neprídeš o žiaden cenný tip alebo radu. Ďakujem a uvidíme sa v ďalšom videu.